Čus, takže tu máte videjko od Matyho, alias Dementa, ktorý nevie hrať Minecraft. A dnes si tu zahráme Minecraft Skyblock, ako vidíte. Áno, je to divné. Nikdy som nenatáčal na tomto kanáli Minecraft, ale môžem to vyskúšať. Takže môžeme ísť na to. Tak dobre, si ľavú najprv toto cobblestone generátor. A vôbec, ale že úplne vôbec nie, sa nepokázím cobblestone generátor, to je už jasné. Ešte vôbec ho nepokázím kvôli tomu, lebo som 4 hodiny. Lebo som celý čas pozeral Minecraft Skyblock, ktorá ako robí Minecraft Skyblock, ako urobiť, čo sa to povie tady. To nebude na fundament. Počkajte, ako urobiť cobblestone generátor, ale že vôbec. Tak, hotovo. Nepokazil si to, Maty. Nejsi páko. Joj. Sprosté. Toto, keď budete mať vedieť, no tak sa môžete rýchlo vyrageovať. Takže teraz ste videli jednu vec, ktorú som vám zabudol predstaviť, a to je najhoršia debilina na svete. Tak. Teraz keď som urobil konečne ten cobblestone generátor, nemôžem byť dement a nepokázím ho. Že Maty? Tak. Do prčic. Ja som mala dement. Jak to kurva nejde? To riti. To bude hrať celý deň. Poď, dokážem otvoriť prosta. Otvor sa. Kurva. Joj. Jupi, ideš? Blinke, zase tu. Takže už viete, že to nebudete neznášať, takže to si necháme, keď budem. Dúfam, že získam pred, aby som vás tu mohol otrávať, že budem rybárči a budem si dať pesničku Minecraftový rybás. Tak, takže robíme toto sprosté drevo. A ešte vám dobre, keď sa mi nepodarí tento strom nezískať z neho sapling, no tak sa na mňa vôbec nehnevajte, ale môžem prejsť. Ja som jednu takú chybičku. Zoberieme tento Doriti sapling, nie. Sprostý sapling. Yes, nie si dement. Maty, nejsi žiadny dement. Jupi. Môžeš byť šťastný zo svojho života. Maty, buď rád. Konečne, dare. Sme tu, dá sa. Tak. A teraz čo teraz budem robiť? Túto vecičku tu budem strašne dlho strážiť ako moje vlastné dieťa. Tak, sprostá hlina. To nič. Tak, a ideme robiť crafting table. Wow. Čo inak by som mohol robiť? Nech robiť tu debily. Tak, kde
Tak crafting, sticky, to už každý pozná. Kde si? Tak. Toto máme. Tak. A teraz to budem celý čas ťažiť. Takže potom sa vám ozvem. OK, milí diváci, takže ja som hral zatiaľ off-screen. Trochu som si nagrandil, vybral som strom všetko drátu, snažím trochu rozväčšiť ostrov. Tak, easy. Vednie som Maďar, aby som to neposral. Neposerem. Buď rád, že som nepovedal to som dosť family friendly. Keď chcel, aby som bol menej family friendly, no tak to proste bude. Neplač, čo to určiť. Každý môže mať neomezený zdroj vody. Možno si potom divnem jednu vec, ktorá sa volá druhý ľad. Na Miner Skybox, tak oni mali tam tiež ľad. 2, aby mohli, to sa bude ťažko farmeriť aj všetko s jedným iba ľadom. Tebe to na to napadlo. Dobrý Tatar si. Poď Tatar. Ty si ale Tatar Matúš. Sorry, ja som iba neviem použiť jeden sprostý blok, tak. Som rád, že ste nevideli moje pokoly, že som to robil všetko s ním, alebo s toho generátorom. A čo ja robím za z toho spadnou hlinu, to je trošku risk. Takže si zoberiem bucket. Tak. Doprčí sa. Takže nemáme čo robiť s tou vodou. Sa budem snažiť ju Asi nie, nemusím ho ísť do ryti. OK, to som bád, že som musel ísť pre Krumpar, teraz nemusím ísť. Tak, easy. Mám ešte nejaký kolo. Pozriem sa, či ešte nejaký kolo mám. Všetky. Koľko teraz použijem na slabý. Ja som robil trochu rekonštrukciu. Dirt. Neznám sa, aby som ho nestratil, keď som ho stratil, tak by to nebolo vôbec dobré. Tak. A teraz sa hovorí náš milý crafting. Tu si. Joj. Toto budem robiť na dlho dosť. A vôbec na to neteším. A ja musím urobiť miesto, kde dám lávu na chvíľu. Ale to potrebujem nejak rozdeliť. To ste vôbec nevideli, ale že vôbec. Nič také si... Nevideli ste žiadneho nevideli ste nikoho, kto by random spadol, ale že vôbec nikoho. Joj.
Takže ideme od začiatku ťažiť hupy. A môžem si predtým prejsť to urobiť. Kamenný krumpač, ale to je jedno. Hlavu. Podľa mňa, že sa vyplatia schody robiť. Takže si zoberiem tak. Zoberiem pár kuskov, ktoré mi nebudú vadiť, že s ničím. Oj. Nehovorím, teraz nemôžem použiť, že? Takže teraz to ešte musíme nájsť. Nedokážem to urobiť. Nie. Určite presne mi chýba. Hodím sa. Jubiloval. Vojt. Takže to nič neriskne, keď toto vykopem. Tak, konečne. Takže urobíme všetko, aby sme získali ten slabý. Ja skôr, čo vlastne tak by to nemohlo ísť. Možno by sa vyplatilo to urobiť celé so slabou. OK, toto bude čo? Keď to som len tiež iba blok ešte pevný. Tak a berem si crafting. Dnes sme dosť dobrej pozícii. Dobre, sa to ešte nevykopem. Presne jeden sprostný. A to nestane inakšie, než to obytové sa musíme vykraftiť, kde si slab. Tu si slab. Si prejsť dám sem obidva. Ale to mi tu nevie zavadzať. Nie. A tu už ty tak. Ty kuku. Doriti. Preto som povedal, že si zoberieme 2 lady. Lebo to takto nepovedal. Si gibnem potom 2 lady. Aby ste videli, že nič viac, proste iba 2 lady. Tak, línu, tu musím dať pozor. Línu máme obmedzený zdroj. Tak nie, že úplne obmedzený, ale viete, ako myslím. Možno mi teraz nechce hľadať žený sprostý gravel. A teraz možno budeme ešte stále zväčšovať našu plochu. Možno by som vyskúšal nejakú AFK farmu na cobblestone.
No akože to bude, že sa to bude ako jeden blok. Okrem té. OK, takže pre istotu si urobím ešte kamenný krubač. Sorry, že som bol ticho. Kde si môžem tie sprosté tyčky tu prčiť? Lebo budem hľadať celý vterový, to si rovno tu nájdem radšej. Tak a mne to už rovno preskočili. Jak? Tu si ty tata. Tak. Všetko dôležité veci teraz odložím. A to si rovno tiež môžem odložiť. To si divne iba jeden ten hlad. To si lebo ja chcem mať neobmedzený zdroj vody a to neviem. Bo na minery mali dve lody, teda aby to bolo férové. Takže ja si zoberiem, to je tak. Zaprík na chvíľu kilík s vodou. Tak, toto lavu máme, dôležité už máme, takže môžeme kopať. Tak. Takže tu sme a poďme tu už dáš. Moda do času bude dosť otravná, takže asi to možno pozastavím a potom sa vrátim. OK, teraz som späť a môžeme ísť pre ten druhý ľad. Počkajte, niečo iba neišlo. Takže ice dáme rýchlo, boom, easy peasy. A zoberieme si ten ice, aj to bolo férové. Tak, druhý ice máme a teraz sa dám zase do survival. A ma napadlo, že tie základné trady, ak mining, tak to môžeme použiť ja, že za 64 kabostonov dostanem jeden ingot a 16 jeden diamante, tak to môže aj u nás fungovať. Je to proste
to proste givnem, budete to aj vidieť. Vy, aby to bolo férové. Dúfam, že vás to baví, sorry, zás len na YouTube videách a na všetkých takýchto veciach mám hlas ako dement, takže prepáčte. Vylepšil som cobblestone generátor, aby vyzeral viac peknejšie, aj keď neviem, či to je také pekné. Máme tu 5 saplingov, ktoré môžeme vysadiť. Toto zoberiem. A napadlo ma, že môžeme tu dávať saplingy, aby nám nespali. Tak. Napadlo ma, že ešte môžeme využiť to, že máme ešte nejakú hlinu a to tu zväčšiť. A urobíme aj farmy, čo je jasné. Tie budú dosť dôležité. Pre náš vývoj na tomto Skyblock, aby sme mali nejakú obživu. Lebo som nic vlastne nezačal farmiť. Som začal iba chvíľu cobblestone. A som vyťažil všetku hlinu. Ale dosť hliny, to je 43, ešte tam som... Tak stak hliny to mohol byť, tak stak hliny. Potom tam mám pre istú vodu, keď sa niečo stalo. Počkaj. Vlastne ma napadlo, aby to bolo férové, si vlastne nemusím ani... Počkajte, zase tá debilina, ktorý... Tam je debilinu, tak. Ale keď tam mám vodu a stále tečie, tak túto môžem hodiť, keď sa nemýlim. Uvidíme. A keď niečo, tak si to zase givnem. Tak, easy. Tu robíme trochu väčšie farmy. Tak. Ešte za chvíľu potom si robím na to ďalšie farmy. Mám dosť veľa hliny, čo som dosť rád. Sa mi strašne hodí, joj. Tak budeme mať neomezený zdroj vody možno. Tak vychádza mi. Takže to čo najrýchlejšie vyskúšame. Môžeme aj teraz len dám saplingy. Saplingy rásť. Tak, easy. Vykopeme tento tu sprostý blok. Prečo to budem takto, bo sa... Poviem, keď tam niečo bolo. Nič nebolo pod tým. Yes, bolo. Toto tu máme a... Mohli by sme vyskúšať ten neomezený zdroj vody. Alebo... Možno to ešte trochu posuniem, hej. A to nevyzeralo tak divne. Aby sme mali väčší priestor, to tu budem rozširovať o dosť. Keď má ten cobblestone generátor, čo je strašne easy. Keď si chceli tutoriál, tak môžete napísať do komentárov. No, viem, že moje videá moc nemajú veľa zhliadnutí, ale robím to pre zabavu čisto. Potom, keď ste chceli vedieť, nie som žiadny prvák alebo druhé, či nejaký taký dementík. Ale som piaták. Takže tak. To sa mi moc nepodarilo. Ok. A prečo k týmto zbytočným vetrom, čo som vám povedal, a môžeme si robiť konečne ten neomezený zdroj vody. Poviem na to teraz, to neviem, ako sa to volá, slaby, ale to je jediné, čo teraz na to môžem použiť. Vlastne, nechcem si mať teraz rýchlo len tak hlinu. Zaujímavé, či to môžem urobiť aj bez tých horných slabov, či sa to dá. A bojím sa, že asi nie, to je prejsť, to robím takto. Tak.
možno trošku ešte s väčším basecom, iba o trošku. Ja som mohol byť niekde aj ja a mať základné veci, aby som tu nemal taký veľký bordel. Keď ste mali napríklad, či by som mal niečo postaviť, to mi môžete napísať do komentárov, keď budú spúštené, lebo sa bojím, že možno aj nebudú. Tak. Crafting, čestka, boom. Prvé som si vlastne dávno nerobil pec. Pre istotu si všetko dám sem, lebo nechcem nič stratiť. Sugarcane sa tiež bude pestovať, síry tiež. Kozom ten tu môžem nechať. Stone pickaxe. Tak, X inventory, to si rozkraftím a dám to sem do čestky. Easy. Ja, už na nič nevrastlo, to som mohol čakať. Dobre, a teraz otázka. Kde to je? Tak to trochu musím rozkladať, lebo som dement a som to asi zakopal. Nie, tu to príliš nebude. Dúfam, že presne nie pod cobblestone generátorom. Tu už máme. Jej. Nasmieme dement, to bola tá. No tak si ten pek aj potom niekedy givnem. Tak, takže dáte budem ťažičko bostu, až potom si robím tie farmy. Serem na ne teraz. Tak. Dosť efektívny je tento cobblestone generátor, ide dosť rýchlo. To je lepšie ako ten dvojitý. Keď to bol multiplayer server, tak by to bolo. A pri tomto ťažení, na ktoré sme mali končiť dnešný diel. Dúfam, že sa vám to páčilo. A uvidíme sa pri ďalšieho dielu zo Skyblocku. Tak čus.